Tady nám bratr ze Slovenska říká, že zlo by nemohlo existovat bez Boha. Nuž, ale na začiatku tejto epizódy som vám sľúbil, že ukážem, ako existencia zla práve že dokazuje Božiu existenciu, nevyvracia ju. V podstate, keď niekto chce proti existencii Boha argumentovať zlom, tak vy môžete použiť niečo, čo využíva množstvo bojových umení. Teda zobrať silu toho argumentu, toho úderu a presmerovať ho proti tomu oponentovi alebo proti postoju, ktorý sa snaží zastávať. Pretože keď niekto začne argumentovať zlom, a teraz mám na mysli skutočné zlo. Ono je snad ešte nejaký neskutečný zlo. Tak v podstate implicitne priznáva, že existuje niečo ako vonkajší morálny systém. Nejaká externá morálka, ktorá nie je závislá od spoločenských konvencií. Podle mě tím spíš takovej člověk myslí, proč existuje na světě utrpení. A to je subjektivní. Jestli je tvůj Bůh všemohoucí a dokonale dobrý, nemělo by z logiky věci existovat na světě utrpení. Takže buď tvůj Bůh není všemocnej, dokonale dobrý, nebo prostě neexistuje. Keď niekto povie, hej, toto bolo moje sedadlo, prečo si mi ho obsadil? Tak tým nehovorí to, že bol by som veľmi rád, keby si mi to miesto teraz uvoľnil, ale odvoláva sa na nejaký vyšší princíp, odvoláva sa na to, že z pohľadu externej morálky nie je morálne, že ty si mi to sedadlo obsadil. Spíš tím zdůrazňuje pravidlo, na kterým se s ostatními lidmi domluvil, nebo dává apel na zvyk, který si okolo toho sedadla sám vytvořil. A na to, aby sme vedeli, ako vyzerá krivá čiara, musíme mať v prvom rade v našej mysli predstavu o tom, ako vyzerá rovná čiara. Na to, aby sme mali predstavu o tom, čo je zlo, musíme mať v mysli predstavu o tom, čo je absolútne dobro. Ne, stačí jen vědět, co je dobro. Nemusí být absolutní. Morálne zákony si totiž vyžadujú morálneho zákonodarcu a jediným absolútnym morálnym zákonodarcom môže byť iba Boh. Podle téhle logiky existuje i absolutně smrdutá bytost, a to bytostí je Bůh. Bůh smradu. Takže buď je tvůj Bůh absolutně páchnoucí, nebo musíš přijmout polyteismus.